Zdravím ako môj menej sme hlavne zaťme ďalšie video, tentokrát tu bez hry Fortnite. Dneska tu mám dres, tvoja mamka, dneska iba propleje budú, nič iné. Ty prestaň klamať. Keď nemáš čo so support creatorom, tak si bylo hraje, ďakujem ti veľmi pekne, keď ho použiješ. A je tu zase Stromek, Stromka pozdravíme, lebo Stromek je pro, on sa vie skrývať, on vie sa maskovať, je to breza. Aha, to je no skin, kámoš, ja som s tebou. Však ja som s tebou, aha, ďalší no skin, chlapci, ja som s vami. Pome! Áno! A čo je zase toto? To čo je nová zóna, alebo čo toto? Idem tam, kašlem na to. Nejaké levitujúce veci sú tam, takže typujem, že tam asi bude malá, slabá gravitácia. A nepáda sa až tak úplne veľa ľudí, ty vole, na to, že to je hneď pri autobuse. A čo sú tie kruhy, ty vole, ja tu hrám metlobal, ty kokos. 3, 2, 1. Ty vole, tak to sú výťahy toto normálne. Typek už je za mnou. Dostal. Poď sem. Kde? Aha, tu je. To čo má? To čo má? On nejakú kravu? Zemri. No, ty vole. Milku, ty kokos na mňa normálne tu použil. A tu už nikto není, ja som to celé vyhral. Aha, tak nevyhral, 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 nevyhral. Aha, on má nejakú dobrú brokovnicu, ale. Vôbec neviem, kde je, super. Vôbec som nevidel, kde je. Nemohli sme ho nájsť, všade mi ho hľadali. A má nejakú no má modrú pumpu. Však sa mu hraje s takými zbraniami. Na, nestrieľaj po mne, čo si však. Ale stromy máš chrániť, nezabíjať. Stop it. A to je akože toto z tej lode, hej, aj chápem, no. Si mali skorej povedať. No, I don't think I will. Poďme do parku, lebo tam je taký čerstvý vzduch. A čo je zase toto? To čo sú akože nejaké pozemky na prenájom, alebo čo toto? Kámo, poď, kropačový súboj. Kropačový súboj, kropačový súboj, kropačový súboj, kropačový súboj, kropačový súboj. Ej, vyhral som kropačový súboj. Amazing. A prečo som takýto pomalý tu na... Ja idem preč, chlapci, ne, nechaj ma. Nie, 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 to beriem, ja to beriem, ja to beriem, ja to beriem, ja to beriem, ja... Ahoj, poď sem! Čo robíš? On mi tu normálne tancuje! Ideme, kámo, pomaj. To je môj nový parťák. On vypadol! Pane Bože, on zomrel! On sa obetoval. A ja sa asi obetujem. No, poďme do farmy. Á, tu je typek, tu je typek, tu je typek. Poď, kropačový súboj! Kropačový súboj! Kropačový súboj! Poď sem, poď sem, poď sem! Mám ťa! Kropačový súboj proti Smilovi, to nemá nikto šancu vyhrať. Poď sem, 57 minus ma. Á, to padlo dole. Á, mám ťa! Vybavené. Á, díky za zbranie. Ahoj kamoš, je ty farmár, čau, jak sa máš? Ale v pohode. Jak ide život, povedz, povedz. Life? Oh no. Pome! Bam! Som trošku to tam rozbil. Už to tu neexistuje. Dobre, dobre, pome na to. Mám ho, vybavené. Dobre, sme 12, zóna akurát niekam zašla dopreč, takže treba cestovať. A nie, tu sú zase tie rastliny posraté. Nie, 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 nechaj ma, nechaj ma. Čo nemáte? Prijedem to! Vidím to tak, že asi tu na moja puť končí. Dobre, dal som aspoň 50 tole. Vyskúšame ho odtiaľ vylákať. Treba spraviť taký surprise a potom... Aha, dobre. A teraz surprise! Teraz hore na ňo, teraz hore na ňo, teraz hore na ňo. Zóna, jež zóna, ja som zabudol na zónu. Rýchlo, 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 rýchlo. Nestraj po mne. Ja som dead, ja som dead, ja som otec. Je mŕtvý, zabil som ho nejako, neviem ako, ale zabil som ho. Ahoj. Ahoj, ako sa máš? Som holý, bocí, ho zje... Počkaj, edit. Dobre, teda dole. Dobre, toto a ideme dopreč, ideme rýchlo dopreč, ideme rýchlo dopreč. Ako to, že som mu dal biele a potom zrazu modré? Máš. 111 dostal, pome. Vybavené, koniec, čauko. Dobre, ďalší typek po nás strieľa ešte raz. Prebijem si aj toto. Nemôžem si to prebiť moc. Mám taktikálku. Rýchlo sa aj toto do seba, už aj po mne idú. Počkaj, môžem kraftiť, rýchlo kraftiť. Nemôžem kraftiť.
Nejak zozadu ma asi niekto zabil so snajperkou. Ale tretí! Podľa mňa z toho, v akej situácii som sa nachádzal, ja si myslím, že som to zahral viac ako dobre. Ja som spokojný. Tu je lokálny reper, ako pozerám. Už radšej prestal repovať, keď ma uvidel. A tu na čo je? Aha. Normálne sú tam s lakou, nerob. Toto čo je akože? Poď preč! Mám ho! Typek, to čo robíš s tým? On kradne? Polícia, zavolajte na jeho políciu. Wow, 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 nechaj ma, nie, niekto ma šlohol! Nie, nechajte ma! Aha, dobre, nič mi spravil, super, díky. Dobre, tak som skapal. Nedám! Mamo! Normálne Smilo je ťažký ostrostelec, pozor na ňo. Dobrého chuku ide zóna, tak ja s mojou kravičkou Milkou idem na výlet. Kde ste, kamoši? Ty vole, ja som myslím, že sa ešte kúsok pohne. Vybavené, hotovo. Ďakujem za veci, ďakujem krásne, majte sa dobre. Aby skapal z rána! Môžem ísť s Milkou rýchlejšie? Poď Milka, poď! Poď Milka, poď! Utíkej, poď! Potom mi dáš tú čokoládu, čo si mi chcela dať. Skap! Nie, akurát sa pohol rýchlejšie, však pusti to pomalšie. Ty vole, ja vážne neviem pred nich strieľať, vážne, neviem vôbec. Dobre, ja si ušetrím tieto náboje, že bude potom po ňom strieľať. Jedne keby stál na mieste asi. Ale už som top 12, takže ja už teraz to beriem ako mini úspech. Top 10 vždycky beriem ako úspešnú hru. Jak som zlakol, ty vole. Chlapče, čo robíš? Mám ťa! A rýchlo do zóny! Rýchlo do zóny, lebo umrem! Ja nemám žiadne healy, nič proste. Ja tu skapem proste, momente, okamžite. Á, tu sú nejaké veci, oho, nejaký milý človek mi tu nechal veci. Posledný piati, tu to až tak. Málo nás je. Ooo, 75! Niekomu som pomohol niekoho zabiť asi. 170, wow! Posledný traja, takže tam sú tí dvaja, nie ostatní. A nie sú v zóne. 22, okej, 22. Dobre som ich tam nahitoval, škoda, že som si nezobral ani jeden kill z toho. Tá railgun je celkom okej, len treba si ju dobre mieriť. Tak ja budem tu na prikopci skrytý. Ostria po sliepke. To je dement. Vytočte ma len toto. No super, ja som dead. No už to ide po mne, už to ide po mne. Čo tu bars ako strieľajú? Nechaj ma na pokoji, pane bože! No ja mám tak malo HP, že ja skapem hneď v momente. Ja som dead. Mám jedno HP. Ach jaj, nevadí. Tretie miesto zase. História sa zopakovala. Dobre, teda to bude všetko do mňa. Podľa mňa sme si zahrali úplne super úžasne. Len ten debil s tým tanierom by mohol akože na budúce norma je prísť dole a si to vyriešiť s nami. Keď som to dopozeral do konca, tak napíš hashtag tretí. Tak sa s vami ľúčim. Ahojte, čaute, majte sa.